Ahoj ľudia, to som zase ja, Mr. Ketchup. Zdravím všetkých ketchupy v Aničke. Ak si môžete teraz všimnúť, urobil som nejaké zmeny, miesto toho okna som tu dal balón, už som tam dal aj sklo, hej. No, takže toto ja myslím dá všetko. Čiže keď tu pôjdu zombíci, tak idem zostrieľať zvuk od teraz i už zapnem. Nie som taký noob. No, perfekt. Čo dám ich na easy? Áno, dám ich na easy. Ešte nemám luk, ani že poriadny meč. No, že musím počkať na nejakých mobov. Bože. Aha, skeletoník. Ten je slabúčky, na toho idem, aspoň budem mať kostičky a šipy. Kúkajte sa, jak je krepy. Ani vystreliť nevie možno raz, hej. Tak kde ste, mobovia? Kde ste? Zombíkovie. Mobovie. Kde ste, vole? Pavouček, jej. Toho mám najradšej. Poď sem. To čo je? S pavúkami nepadlo žiadny string. To je na hovno. No takže, nech tu je ďalší pavúk. Alebo nejaký zombie, nech tu je. Mini zombie, ne. To je najhoršie, čo môže byť. Zabil som ho. Akože vždy ho zabijem, ale je najhorší zo všetkých zombie. Je rýchly a nehorí cez deň. No poď po mne, ty ňubák. Ale prečo ma biješ? No aspoň z niekoho mi padnú stringy. Aspoň 2. Ešte potrebujem 2. Aha, teba som si nevšimol. Nevadí. Skeleton nikto, a čo tak mám malo meska? Ne. Yes. Šípek. Creeper. A víčka, čo mi trve. Ty kokos, čo ti šíbe víčka? Pôjde po mne aj ten skeleton, takže najprv zabijem toho skeleťaka, debiláka. Ne! Zabil ma. Nevadí. Čo to čo je? Však tam mám posteľ v dome. Však to čo je? Bože, kde som išiel, kde som našiel tú dedinu. Bože. Ne. Ale veď mám posteľ. To je sprosté, ja tomu nechápem. Tam je ten blbý skeleton. Teda aspoň myslím. Nie, tak to nie je len škoda. Ináč by som sa mu pomstil na plnej čiare. Počkaj, on musí byť hento. Počkaj, však tu som ho zabíjal, nie? Oh, bože. Je ten sprostý zombie. Skeleton s mojimi vecami. Nemám, mne sa zdá, že som išiel cez reku, ale nezdá sa mi, že by som bol išiel hento. Hej. No tak išiel, dobre.
Ale kde mám veci? Však tu som bol. Bože, kde sú moje veci? Veď tu som bol, tu som toho debila zabil. To není fér. Nemám veci. Kľudne si rachnite. Tam sú. No a boha, tam je ten skeleton. Vydrbaný. Je po mne zombie, že? A ja sa čudujem, čo ubil tak málo. Pomoc, zase ma zabijú. Uá, moje veci. Ja krepí. Nechoď ku mojim veciam, ty jebo. Ne, mečík, yes. Čo ti idú po mne traja skeletonovia? Čo ti jebe? To nikdy nedám. Ja som to vedel. Ale veď mám posteľ. Ja vypnem tých zombíkov, to není fér. Mám posteľ a nespavne ma to ku nej. Akože, to je blbé, však mám tam posteľ, pri posteli by ma to malo spavnovať. Není to fér. Čo ja robím? No, vidíte. Čiže rovno môžem ísť tam. Ale tam bola tá vička, kvôli tomu som ich chcel nechať zapnutých. Ale to nie je fér, kebyže ma to spavnuje pri posteli, tak ich nechám zapnutých stále. To je blbé. Áno. Teraz ich mám zapnúť. Nie. Kde je môj meč? Tam je. Sticky. Sekírka. Meč. Dáva, veď ja ich chcem ešte zabiť nejakého debila. Teraz už asi nevidú. Čo vravím? Už sa boja tí blbci. Sú blbí. Akože teraz trošku budem cheatovať, nastavím si tu spawn point. Akože mne sa nechce behať od heniaľ až sem. Tak ja neviem, čo budem robiť na tomto dieli. Budem loviť ryby. Mám 2 palučiny, čo chceš ty? Vyprť si. Fúči mi na vaja, debilný. Kde je môj domček? Kde je môj domček? Kde je? Tu je môj domček. Bože. No idem si vlastne vyrobiť tú ulicu. Tieto veci si odložím. Ach Bože. Ne. No to si dám rovno vlastne upiesť.
si odložím, toto si odložím, nie, to si neodložím, styky si neodložím, krom si odložím, drevo si odložím, toto si odložím, šít si odložím, to nie, počkaj, tak, počkaj, tak, meso upiesť, vykrátiť, čo je? Mám stringer, paličky. Čo ešte treba na udicu? Udica, no aj 3 paličky. A bože. Si kvôli jednej paličke. Joj. Jednej paličke ja si musím dať 2 drevá. Áno, udicu chcem. Idem loviť ryby. Idem do jazierka. Aha, creeper sa tu kúpe. Nestihol si zhebnúť, haha. Nestihol si vybuchnúť, haha. Musel si zhebnúť. Vôbec. Tak dlho sa čaká na rybu, že neviem, čo by som za to stihol. Yes. Píraňa yes, to je rau, že? Hej, rau salmon. Obyčajná rybka. Bol by som rád, kebyže ulovím nejakú dobrú vec. Väčšinou sú to kožené legíny. No nechápem ináč, ako sa kožené legíny môžu chytiť na udicu. Priplávajú kdesi od dna. Nie. Najlepšie. Aha, ďalšia ryba. Nie, debilný pufferfish. Morský debil. Nie ješko, ale debil. Joj, konečne. Sedlo, čo ti drbe, tak toto budem natáčať. Nájdem koňa a hneď si ho otentujem. Hneď si na ňom dám sedlo a budem na ňom jazdiť. A sedlo mám rád, keď ulovím. No aj to asi pripláva z dna, nie? Jej, zajac. Tak 2 hnedý a čierny. Ryba. Ešte niekedy je dobre, niekedy sa uloví udica očarovaná. No minule som ulovil som očarovanú udicu. Neviem, jak sa to volá. Neviem, proste, ale že vydrží dlhšie. Som zabudol, vedel som tam. No ahoj, tak ja už tento diel ukončím. Ahoj, zdravím všetkých kečupy v ladničke, naskledanou. Ja sa s vami lúčim, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, nedávajte dislike, prípadne napíšte nejaký koment. Ahoj.